emigrovala nejaká slečna do Nemecka a nevedela vôbec po nemecky a začala pracovať ako vo verejnom dome. Vedela? Tak po ulici sa prechádzala a tak. A prišiel tam jeden zo Slovenska, ktorý tiež nevedel po nemecky, len tak ako čo začul. A keď ju videl na ulici, tak prišiel k nej, lebo že by si to chcel skúsiť, tak že pristúpil vraj k nej, prepáčte, a že povedal Trtkenzi. Že vraj ona povedala ein trošken. V krízovom období sa hovorí, že vraj riešenie tejto situácie je v tom, že bohatí by mali šetriť a chudobní by mali utrácať. Ale ja neviem, čo by tak chudobní mohli utratiť mačku. Alebo... Najlepší spôsob, ako odstrániť tento problém so spodkami, ktoré zapáchajú po týždni, je spodky nenosiť. Normálne na ostro. Na ostro. Na ostro. Priamo si nasrať do noha. Prečo ste zabili svoju manželku? Ste tretíkrát ženatí, tie prvé dve zomreli prirodzenou smrťou, tak prečo túto tretiu ste zabili? A on povedal, nechcela jesť hríbiky. On vstúpil do miestnosti, v redakcii to bolo, kde ona pracovala, mal v rukách gitaru, doniesol jej v črepníku hyacint, mm-hmm. kľakol si a spieval Rozvíjej se poupátko, mm-hmm. nejmileš. Toto je celé. A ona zjihla a ona napriek tomu, že mal 30 kg nadváhu a prehadzovačku ako bič, sa za ňo vydala. Lebo uverila, že je princezna. Manželka a manžel sedia oproti sebe pri stole a ona mu hovorí, postav dom, zasaď strom a bež do prdele. Okrem toho, že intimné priateľky sú finančne dosť náročné, top manažeri pre krízu strácajú aj svoj sexuálny apetít. Takto teda aspoň tvrdí americká spoločnosť, ktorá sa špecializuje na výskum majetných ľudí. Také je. Výskum majetných kríze, ľudí. Ja neviem, aj tie intimné priateľky by sa mali spamätať a poskytnúť zľavu. Napadlo, či sa dala odfotografovať kvôli prachom. Primaľujme jej fúzy. Sa stretli dva a ten sa ho pýta, že kde máš psa? Predal som ho za 50 000 €. Fakt, to ti niekto dal? No to nie, ale dostal som za dve mačky po 25 000. Inak najväčšia drzosť je opýtať sa dôchodcu, čo robí vo voľnom čase. Pretože si neželal, aby niečo odvádzalo pozornosť publika od parochní a klobúkov, jeho modelky ich predvádzali na mole úplne nahé. No tak to je ako keby ja som hral na klavíri a aby to neodvádzalo pozornosť, tak noty by mi prevracala Julia Robert. Ja som bol na takej operácii skracovanie šliach. Má to aj taký odborný výraz, ale zabudol som ho. A mal som tú ruku spočiatku veľmi obviazanú a stretol som na ulici dve dámy, ktoré sa ku mne prihovorili a jedna sa ma pýta, pán Rasica, čo sa vám stalo? A ja som chcel byť vtipný, tak som povedal, milostivá pani, bol som na plastike, nechať si predlžiť čiaru života. A ona povedala tej druhej, počuješ, už aj to robia. Som čítal jeden celkom vtipný text. Nejaký český bulvárny denník položil niekoľkým herečkám otázku úžasnú, že čo by ste robili, keby ste mali jeden deň mužský pohlavný úd. A tá jedna herečka odpovedala, že jak se znám, určite bych ho niekde zapomnel. Nie len výroky má skvelé, ale aj obleky. Ako sa obliek. Ja teraz, milí diváci, malú modnú prehliadku, to fakt stojí za to. To je aj taká súťaž, že ktorý z nich je Kadáf. No tuto. Najkrajšie oblečenie.
týždenný pobyt v Líbii. Počkajte, to je iba začiatok. Toto je, že či je muž alebo žena, to je vyslovene na tú tému. Pán Lasica tam navrhoval bublinku s otázkou. Z bublinku Obamovi s otázkou príde aj pán manžel. Prečo žena pri cúvaní v aute nabúra vždy trošku do steny? Lebo že vraj muž jej hovorí, že toto je 30 cm. Prišli sme o všetko, len ten akcent nám zostal.